Prečo? Pretože Jan Kraus je vrchol. To je asi najjednoduchšia a jasná odpoveď, výstižná. Takže to je jediný dôvod. Akože nie je jediný, lebo... no ale je to taký hlavný dôvod. Nie, vôbec. Vôbec neviem. Ja mám rada také prekvapenia, mám rada spontánnosť, takže uvidím, že čo ma čaká. Také kinder surprise. neviem. Nerozmýšľala som nad tým. Ja nechcem ani nad tým rozmýšľať, lebo sa potom vystresujem. Takže neviem, čo by som sa spýtala. Asi... neviem. Teším sa, ale mám stres. A nie, že stres, ale taká trocha tréma. Ja som strašná trémistka, takže to je také prirodzené, ale hrozne sa teším. Hlavne. No.